krásne katarínske predpovedí všetkým prítomným. Vážené dámy, vážení páni, ctení milovníci športu, srdečne vás vítam na 8. ročníku nášho podujatia, ktorým je cestný beh v kraju Hornej Nitry. Je úžasné vidieť tváru v tváru ľudí, ktorí prekročili svoju komfortnú zónu a napriek jej ideálnemu počasiu prišli a zúčastnili sa tohto podujatia. Takže dovolte, aby som všetkým športovcom poprial veľa energie do ďalších chvíľ, dobré rozhodnutie dýchu na celú trať a každý nech dneska si splníte vlastný cieľ, ktorý si dal pre dnešný deň. Takže prajem športovcom, ako aj organizátorom, úspešný priebeh podujatia. A chcel by som toto cestu aj poďakovať ďalším participantom, ktorými sú obce Pravenec, obec Polusia, obec Malinová, ktorí nám pomohli zorganizovať tohto podujatie. Nebudem už zdržovať, lebo vidím, že si všetci rozhodnete, že si vás nevychádzajú. Odovzdávam slovo pánovi Vašovskému, ktorý je hlavný organizátor týchto pretekov. Takže športu zdar. Ďakujem pánovi starostovi. Prosím absolútny kľud, aby ste mi potom sa nesťažovali za hodinu, že neviete, kde máte bežať. Pripravili, ospravedlňujem sa za neskorý svoj príchod a vždy nejaký sklzie. Pripravili sme vám príjemné jesenné počasie. Možná, že vy nebudete veriť, ale ráno hlásili na Rovnickom štíte minus 16 a my sme vám zariadili v Nitrianskom právne, že súčasne 1 stupeň, o 15 stupňov teplejšie. Verím, že každý sa tom zariadí a bude úverne k tomu ten výkon stále vyššie chcieľu zvyšovať. Ale teraz vážne, bežíme po hlavnej ceste za neobmedzenej premávky. Rešpektujete pravidlá cestnej premávky. Podľa možnosti bežte po ľavej strane a strane je vyznačená bielými šípkami na kritických miestach, ale iba pred dvoma dňami sa to vymalovalo, ale už to tak vyhľadá, že pred cieľom je praktický problém, aby ste sa vedeli orientovať. Tak sa orientujte vždy. Pred sebou bežca kontrolujte. Horšie to má prvý, ale ani prvý to nemá zle, lebo pred ním ide cyklista doprvo, aby ste nenabúdili. Beží sa po hlavnej ceste do miestnej časti Solka, potom do dediny Pravenec. Tam pred 4 kilometrov prechádzame na hlavnú cestu. Berúte tomu pozornosť. Buďte disciplinovaní, prídete na hlavnú cestu, bežte po ľavej strane, ako som povedal, tam je širšia krajnica. A keď prídete na železničné priesestie, už vizuálne máte nejaké skúsenosti, skontrolujte situáciu, lebo budete... Nebal sa! Nerozumieš tomu. Tak prídete za železničný prejazd, a musíte prejsť cez cestu na pravú stranu. Je to kritické miesto. Budú sa síce príslušníci, ale zodpovednosť je na každého z vás. Tak berte to na zreteľ. Prejdete na pravú stranu a už v pohode idete od 4. kilometra smerom. Každý kilometr je označený tabuľkou, môžete sa orientovať. Bolo dohodnuté, že na 8 kilometri bude občerstováčka, čaj, kto chce to využiť, bude moc. Ale Vizlajor, neručí vám za to, že človek, ktorý to slúbil, aj to dodrží. Až to nedodrží, máte smolu. Prídeme do Pravna, stále po hlavnej ceste, ak spadáte už pred sebou posledných 200 metrov obecný úrad, idete smerom vľavo, nie cez krížov, ako sa v minulosti stalo. Idete vľavo, po 50 metrov za bokci ste do cieľa, ktorý je 50 metrov od krížovatky. Tu budú vás usmerňovať, usmerňovateľia. Tady slávate na pozornosť, to najkritickejšie miesto, bežíte buď súbežne, alebo oproti smeru do kraji. To by som pokladal za najnutnejšie. Štart 70 týkov, 60-ročnej ženy,
a rekreační desky, ktorý beží až 6 km, odstavujú úh. Po odstartovaní hlavné kategórie na 10 km nastúpia do pripravených hál a presunieme sa na 4 km a odtiaľ bude mať start. A čaká nás 6 km. Má niekto niečo, nejaký dotaz? Takže prvú kategóriu, ktorú vyhlásime, budú ženy vo veku 18 do 34 rokov. Na treťom mieste sa umiestnila Kolárová Alena. Na druhom mieste kategórii ženy od 18 do 34 rokov sa umiestnila Očeková Michaela. Umiestnila Šiatinská Stanislava. Dobre, nie, to páčilo. Môže aj urok sa vidíme.
Druhé místo Píšová Eva. A stupienok prvého miesta patrí Hulvátovej Ivete. Máme dve miesta, na druhom mieste Chrenková Biska. Samozrejme, áno. A na stupie do prvého miesta prosím, aby sa prišla postaviť pani Abelová Katarína. A prichádzame na kategóriu muži 18 až 39 rokov. Na treťom mieste Havlík Matej. Milan.
Super, teším sa. 70 rokov a viac na treťom mieste Kincel Pavol. Pani, úžasný výkon, som dole rešpektoval. Druhé miesto, Sviták Stanislav. A prvé miesto poprosím Kováč Miroslav. Pán Kováč dobehol s časom 29 minút 28. Kračných bežcov poprosím, aby medzi nás prišla pani Štajnichová Mária a pani Kurejová Janka. Slyším bolo, že úžasný výkon dnes skutočne. Môžem sa páčiť na mnou. Môže sa jasne otvoriť?